A keď v záhrade Getsemane uvidel pán Ježíš Judáša na čele chrámovej stráže s fakľami, ako ho hľadajú, vystúpil oproti ním a spýtal sa, koho hľadáte? A vtedy mu odpovedali, Ježiša z Nazaretu. A pán Ježiš im odpovedal, ja som. Oni, keď toto počuli, ustúpili niekoľko krokov dozadu a padli na zem. Od moci a slávy Boha, ktorý je, ktorý bol a ktorý prichádza. Ten hlas, ktorý počul Mojžiš z horiaceho kra na Madianskej púšti pri vrchu Božom Horeb, ten istý hlas počul Judáš a celá chrámová stráž z úst Božieho Syna Ježiša Krista. Ja som. To popisuje Evangelium Jána v 18. kapitole. Ale predtým Ján píše ešte 7-krát sa dotýka veci, kedy pán Ježiš povedal ja som. A bol to ten istý hlas, ktorý počul Mojžiš uprostred kra, ktorý nemohol zhorieť. Pán Ježiš sa predstavil ľudu Izraela. Ja som svetlo sveta. Ja som chlieb života. Ja som cesta, pravda i život. Ja som vzkriesenie i život. Ja som chlieb života. Ja som ten pravý vinič. Ja som ten dobrý pastier. A v zjavení Jána pán Ježiš pokračuje. 8., 9. a 10. krát. Ja som. Ja som alfa i omega. Ja som prvý i posledný. Ja som počiatok i koniec. Ešte sa divíte, že tá hradná stráž, keď z Kristových úst počula ja som, že museli padnúť na zem ako mŕtvi. A pán Ježiš im to zopakoval. Kohože teda hľadáte? A oni povedali Ježiša z Nazaretu, zopakovali to. A pán Ježiš im povedal, ak teda mňa hľadáte, nechajte tých, ktorí sú okolo mňa, odísť. A dobrovoľne sa vydal tým, ktorých stvoril. Pretože túžil naplniť Boží plán s našou spásou, s našim vykúpením. A na kríži povedal nebeskému Otcovi v prvom rade a potom celému svetu. Aby to počul každý človek, ktorý sa narodí na tento svet, je dokonaný.